vážení občania, vážení predstavitelia mesta, milí prítomní. Dovolte mi, aby som sa najskôr predstavila. Moje meno je Katarína Kováčová. Pôsobím už takmer 4. rok v ambulancii všeobecného lekára tu v poliklinike v Šali. Mám vo svojej starostlivosti niekoľko tisíc pacientov, nielen z mesta Šale, aj z jeho okolia. Mám asi 15-ročnú skúsenosť, svoje vzdelanie a skúsenosti som nazbierala v zahraničí. Mám špecializáciu v odbore vnútorné lekárstvo a nefrológia a všeobecné lekárstvo. Ako lekárka, ktorá denne vidí dôsledky životného prostredia na zdravie ľudí, cítim povinnosť vystúpiť proti plánovanej výstavbe spaľovne v našej blízkosti. Nejde o politické stanovisko, ale o apel na zdravý rozum a zodpovednosť voči nášmu zdraviu a budúcim generáciám. Poprosím ďalší slajd. Spaľovne síce vyzerajú ako moderné riešenie odpadového hospodárstva, no v praxi produkujú toxické látky, ktoré sa nedajú úplne odstrániť ani najnovšími filtrami. Medzi najnebezpečnejšie patria, ako to už bolo spomenuté, dioxíny a furány, látky, ktoré sa viažú v tukových tkanivách a sú silne kancerogénne. Ťažké kovy ako ortuť, kadmium, olovo, ktoré sa uvoľňujú do ovzdušia a do pôdy. Jemné prachové častice, ktoré prenikajú až do plúcnych mechúrikov a ďalej do krvného obehu. Tieto látky sa nerozptýlia, ale hromadia sa v prostredí, v pôde, v vode, v plodinách, ktoré jeme a v telách našich detí. Poprosím ďalší slajd. Najzraniteľnejší sú práve naše deti, seniori a chronicky chorí. Z výskumov v okolí spaľovní v Európe a v Ázii vieme, že v oblastiach so spaľovňami je vyšší výskyt astmy, alergií a chronických plúcnych ochorení. Štúdie z Francúzska z roku 2019. Stúpa výskyt nádorov pečenia, plúc a lymfatických tkaní z Taliansko 2018. Zvyšuje sa riziko predčasných pôrodov a vrodených chýb Poľsko 2021. Ako lekárka nemôžem mlčať, keď vidím, že by sme týmto projektom mohli vytvoriť nové generácie pacientov. Žiadny filter nezachytí 100% toxínov. To, čo unikne do ovzdušia, do prostredia, dýchame my. Poprosím ďalší slajd. Moderná Európa dnes smeruje od spaľovania k recyklácii a znižovaniu odpadu. Kým recyklácia vytvára pracovné miesta a podporuje lokálnu ekonomiku, spaľovňa uzamkne mesto do dlhodobých zmluv o dovoze odpadu z iných miest či krajín, zvýši dopravnú záťaž, hluk a prašnosť. Čiže kamióny budú zvážať odpad do nášho regiónu a my budeme dýchať z plodiny. Prinesie nevratnú ekologickú stopu, spaľovňa raz postavená zostane desiatky rokov. Povedzme si, ako to je. Prevencia je lacnejšia ako liečba. Zdravotné náklady spojené so znečistením ovzdušia už dnes tvoria miliardy eur ročne. Každý nový zdroj emisí, aj legálny, zvyšuje záťaž na kardiovaskulárne a respiračné zdravie populácie. Ak sa ako spoločnosť naozaj snažíme o zdravé a bezpečné prostredie, potom prevencia znečistenia musí byť nadradená jeho tolerovaniu. Našou úlohou ako lekárov je teda nielen liečiť, ale aj predchádzať chorobám. Ak sa postaví spaľovňa v blízkosti obývanej oblasti, znamenalo by to proti princípu lekárskému predovšetkým neškodiť. Žiadam preto, aby sa mesto postavilo na stranu zdravia, prírody a rozumu a nie na stranu krátkodobých ekonomických záujmov. Máme lepšie riešenia, znižovanie odpadu, triedenie, kompostovanie. Všetky vedecké štúdie a lekárske štúdie sú voľne dostupné v odborných časopisoch a sú dostupné na internete. Môžem poprosiť ďalší slajd? Nechceme byť mestom, ktoré spaľuje svoj odpad. Chceme byť mestom, ktoré chráni zdravie svojich ľudí. Ďakujem pekne. Ďakujem pekne.